Ahojte, Filip 350 a sme tu u Bilbetu a máme stavať princeznu a ja si nezatvoriť neviem. Dobre, no a sa máme stavať princeznu. To je úplne normálne. Ale keď som to ešte nikdy nemal, postavím princeznu. To vám poviem, že ju postavím. Tak. Tak a tlačítko, dobre, no takže no, bude mať hnedé, neviem prečo, ale bude mať hnedé topánky. A teraz už začneme robiť tie šaty. Ale som tak princeznu ešte nikdy nerobil, takže... Takže tak. Ne. Viete, čo majú tie princezne, oni to tak majú tak prešívané takými niťkami. Som pokúsil spraviť, ale nejde to. Je nejaká moc veľká princezná. A praví tam aj princa. Tak. Toto by mal byť princ, jajda. Dobre. Vyzerá ako keby mal svaly. Tak ho nebude rovno musieť držať. Takže som si zbytočne pokazil dielo. Toto nebude prvý, jak vždy. No, skoro vždy. No, možno tretie miesto by si moja princezna možno zaslúžila, ale prvé nie. A ja už som celkom populárny, chcel by som spraviť už špeciál za 10 odoberateľov. Lebo už mám 10 a to je pre mňa veľký úspech. Najprv musím si to spraviť takto. To stihnem, mám na to minútu a 10 sekúnd. To bude pohodička. Som princeznu ešte v živote nestaval. A tým, že som ju v živote nestával, tak ja vôbec nemám predstavu, jak by som mohol postaviť. Svagovič. Ešte takto, vlasy, to sú jej vlasy. A vyzerá chalán. Nie tak oči. To nestihnem. Musím jej spraviť aspoň nejakú korunu.
Ja som to nestihol. Všetci držia uhlia, drevené krompače. Toto není princezná. Možno nejakých Nie princezná, ale king. Buff. OK, to je king. To je král. A nie princezná, ale princ. Legendary. Najlepšie, to je najlepšie, aké som kedy videl. A čo je? What? Ha. To nie je dobré. Porovnanie. Dobre, nestihli spraviť ruky. Ok. Nestihli spraviť ruky. Ono by to bola pekná princezná. To sú bugy, ale toto sú občas bugy. Toto to bylo betný. A to je tlsťoch. To je bohatá ten... OK. Tá pup. Nepochopil som to. Dinomax. OK, tomuto som tiež nepochopil. Tomuto som tiež nepochopila. Čo je toto? Aspoň niečo normálne, no. Niečo normálne. Nestihol to, OK, nestihol, ale dávam mu takýto krumpáč, lebo to aj nestihol. Mohla som povedať 350, no a to nemám nič lepšie. Ja tiež. Som druhý, čo vydalo? Toto. No okej, ale bol som druhý. A princezna bola na druhom mieste, aj keď som tu nestihol tú korunu. To vôbec nevadí a... ešte skúsime lomeno... Hitmakers. No, nefunguje. No a toto by mohol byť koniec tohoto videjka, len ja sa pozriem do tejto lekárničky. Teda nejde otvoriť! Spawner na lávu, toto je spawner na lávu. Ok. To sú pekne spravené tieto malé bloky. Jam, Rubiková kostka, kobliha, čestka. Pozriem sa, že je v tej čestke. Idem sa otvoriť. Rúžová kostka, Demegula. Zde je napísané Build, Battle, Pikachu, Freddy, Hamburger, tento je, tuším, že kešu oriešky. To je pekne spravené toto. Aj keď ja už som to samozrejme videl už miliónkrát. To nevadí, ale jednoducho toto už by mohol byť koniec tohoto videa.